Prichádzajú dynamické a prekvapivé príležitosti na kariérny rast. Neočakávané situácie preveria vašu flexibilitu, ale tí, ktorí sú pripravení, môžu zažiariť. Planetárne vplyvy teraz podporujú komunikáciu a kompromisy. Vzťahy sa môžu posunúť na novú úroveň, ak sa zameriate na vzájomné pochopenie. Otvárajú sa možnosti pre tých, ktorí sú pripravení vykročiť z komfortnej zóny. Odhodlanie a odvaha budú kľúčové pre váš úspech. Zmenu zvládnete najlepšie, ak si udržíte jasnú myseľ a správne si zorganizujete úlohy. Zamerajte sa na priority a vyhnite sa zbytočnému stresu. Pre škorpiónov a kozorožcov môžu prísť výzvy vo vzťahoch, no práve tieto momenty môžu posilniť vzájomné porozumenie. Každý konflikt skrýva možnosť hĺbšieho spojenia. Finančné príležitosti sa črtajú najmä pre tých, ktorí robia premyslené rozhodnutia. Sústreďte sa na dlhodobé ciele a vyhnite sa impulzívnym krokom. Otvorená komunikácia a empatia prinesú harmóniu do vašich vzťahov. Malé prejavy láskavosti môžu mať veľký význam pre tých, na ktorých vám záleží. Kreativita je na vrchole. Skúšajte nové veci a hľadajte inšpiráciu všade naokolo. Využite túto energiu na nové projekty. Nastal čas na zmierenie a uzdravenie starých nezhôd. Otvorený prístup vám pomôže posilniť vzťahy a nájsť vnútorný pokoj. Po náročnom období je čas dopriať si oddych. Obnovená sila vám pomôže predísť vyčerpaniu a pripraviť sa na nové výzvy.